A konečne tu máme stretch. Poďme do toho, nohy od seba a úklon do pravej strany, do pravej strany za ľavou rukou. Brúško stiahnuté, rameno od ucha. S nádychom sa len vyťahuj za ľavou rukou. Drž. Ťahuj brúško, nezabudni mať obidve stehná aktívne. A ešte naposledy. A točíme hrudník smerom k zemi, špičky jemne doprava. Brúško stiahnuté, vyrovnaný chrbát, hlboký nádych. Ešte drž. Aj len sa zdvíhaj, jemne ľavá dlaň na stehno, pravá dlaň sa oprie o spodný chrbát a hlboký nádych. Otvor hrudník a s výdychom pomaly hrudník dostávaj pravej nohe a striedaj len. Pretne váha na pravé chodidlo s výdychom peta, špička smerom k stropu a ešte nádych. Výdych, ramena drž stále od ucha a ešte nádych, výdych a naposledy a drž u pravej nohy, nádych s výdychom len hrudník. Kto chce do väčšieho streču, pravá špička smerom k stropu. A pozor, ideme do lunge, zatváram bok, ľavá noha jemne dozadu, pravá trošku dopredu. Pošli ľavé koleno na zem, to je ono. Hlbokým nádychom sa len otlač od predného kolena a s výdychom stiahni brúško a pritlač ľavý bok bližšie ku karimatke. Hlbokým nádychom ostaň nohami tak, jak si len otvor obidve ruky smerom do strany a prepleť obidve dlane za chrbátom. A s nádychom vyťahni spojené zápästie smerom dozadu a s výdychom sa vyťahuj a pohľad smerom k stropu. A ešte hlboký nádych do toho ľavého stehna. A pozor, s výdychom povol, len sa jemne otlač a do polovičného splitu predná noha flex. Pravé koleno vystrené, hlboký nádych. Stiahnem brúško, ramena od uší a s výdychom len jemne padni viacej k prednej nohe. A ešte raz hlboký nádych. A s výdychom pošli váhu opäť dopredu a ľavé chodidlo pošli pravé chodidlo na ľavý bok. Ideme do pozície holuba, to je ono. Ľavé stehno čo najviac ku karimatke a nádych len najprv otvor hrudník, alebo si to užij jak fanda a ušleš. A s výdychom len poď na predloktie. Choď tak hlboko, aby ti bola pozícia príjemná a do toho si cítil stretch na pravom boku. V pravom hýžďovom svale. Hlboký nádych a s výdychom pustí. Nádych cez nos a výdych cez ústa. A pomaly povol. To je ono. Sadni si na pravý bok, pošli ľavú nohu celou cestou dopredu. Ale si práve chodidlo daj z vnútornej strany ľavého stehna. Brucho stiahnuté, nádych sa vytiahnem a s výdychom dlane polož na zem a hrudník dostávaš čo najvyššie prednej nohe. Zase tlačíš ramena od uší. Obidve sedacie kosti, a.k.a. zadoček máš krásne na karimatke. A s nádychom to pošli dopredu a s výdychom povol. To je ono, vráť, zober pravé chodidlo, daj ho cez ľavé stehno, ideme do twistu. Hlboký nádych, obejmi pravé koleno a s výdychom pozri za pravé rameno. Brúško stiahnuté, koleno pritláčaj čo najviac k hrudníku. Vyťahuj sa za korunkou hlavy. Be like a queen bee. Super, a naposledy nádych. S výdychom povolíme obidve nohy pred seba, hlboký nádych do hrudníku a s výdychom len pomaly idem dopred, klonu hrudník nohama držím. Čelo až ku kolenám a len predýchavaj a užívaj si stretch. Hlava pravá. A ešte nádych. A s výdychom pomaly sa dostávať celou cestou smerom k stropu. To je ono. Prejdi, skríž obidve nohy. A vlastnou cestou sa dostaň hore. To je vončo, otvor ľavú nohu do strany, poď do širokého stoja v predklone a len vyvez hrudník. A len povol, jedna druhá strana, povol hlavu. A pomaly sa obratom po obrati dostávaj celou cestou smerom k stropu za pravým ľavým ramenom. A to isté do druhej strany. Nádych, úklon do ľavej strany, pravá ruka celou cestou cez hlavu. Drž stiahnuté brúško. Vyťahuj sa čo najviac, posti ten pravý bok, pošli tam ten nádych. A ešte nádych, s výdychom špičky doľava, krásne vyrovnaný hrudník. Brucho stiahnuté.
Ešte jeden hlboký nádych, vytiahnite viacej dopredu. A posledný výdych, pretože s ďalším nádychom sa zdvíham celou cestou smerom k stropu. Pravá ruka na steno, ľava na spodný chrbát. Len nádych, pošlem hrudník smerom k stropu a s výdychom pomaly padám k ľavej nohe. Bok zatvorený, ale prenášam váhu smerom dopredu, nádych, výdych, flex, ľavé chodidlo. Nádych, výdych, flex, nádych, výdych a posledný nádych. S výdychom položte pravou nohu na zem a pošli hrudník k ľavej nohe. Hlboký nádych, vyťahuj si za tým predným chodidlom. S výdychom len zase zatvorím, bokni do pozície loungeu. Zase zväčším si trošku pozíciu, pravé koleno na zem, pravý nád na zem, nádych sa otláčam od kolena, otváram hrudník a s výdychom náš ten pravý bok, ten pravý, ktorý ten stehný sval, poslal čo najbližšie na tú karimatku. Aby si šiel hlbšie do záklonu, tak len sa stačí pozrieť do stropu a pozrieť sa na suseda. A naposledy nádych, s výdychom len otvorím ruky, s nádychom prepletiem prsty za chrbátom a s výdychom vyťahujem spojené zápästie čo najviac dozadu aj trošku hlbšie. Brucho drží stále zakuté, obidvomi chodidlami zatlačíš do zeme a pravý čas, pravá časť zadku je stále aktivita. Pomaly povol, len prejdi do polovičného splitu, vytvor krásnu linku v ľavej nohe, nádych, s výdychom padni čo najbližšie k nohe, povol ramena oduší. Brucho stále stiahnuté, ešte jeden nádych, s výdychom pomaly preniesť, opäť váhu celou smerom dopredu, to je ono. A len sa otláčam, pretože padám a ja som zabudla, čo sme šli, ale to nevadí. Zoberiem to pravé chodidlo celou cestou do strany tentokrát. Dám ho, pravé chodidlo z vnútornej strany ľavého stehna. Ešte tady ten stretch na ľavú nohu, nádych sa vyťahujem, s výdychom spadni celou cestou. Hlboký nádych, pozri pred seba, s výdychom len stiahni brúško a poď nižšie. A naposledy nádych. A s výdychom teraz sa zdvíham a teraz beriem to pravé chodidlo, dám ho cez ľavé stehno, idem do pozície twistu. Nádych, sa len vystriem od sedacích kostí a s výdychom objímem pravé koleno a pozriem pohľad za pravé rameno. Hlboký nádych, priblížim hrudník viacej dopredu. Stiskni to koleno bližšie k tomu hrudníku a pozriem to pravé rameno. Naposledy nádych. A výdych, úplne povolím, tentokrát zoberiem obidve kolená k sebe, chodidla na stranu čo najbližšie k pánvi, pokiaľ je to problém pre kolena, kľudne si sadnite na vankúš alebo polštáž, hlboký nádych do hrudníka, to je ono, zapoň hlavu a s výdychom len drž stiahnuté brúško, ale to otoč hlavou správa doľava a stále prstami aktívne zatlačíš do karimatky alebo do zeme. A pozor, ešte raz, hlboký nádych do hrudníka, pohľad smerom k stropu a s výdychom zľava do prava. Hlava. To je ono. A ešte hlboký nádych otvorím, s výdychom len chytím lopatky a čo najviac sa chceš objať. Kto ťa objíme, keď nie sám a ešte sa u toho strečneš, no super. A pokračujeme, nádych, otváraš hrudník a s výdychom to isté, ľavý lokeť smerom k stropu, kulatý chrbáčik, pekne kopula medzi lopatkami, naposledy nádych. S výdychom to užijem. Dúfam, že cítiš stehna. Hlboký nádych. S výdychom pádnem len celou cestou smerom k zemi. Hlboký nádych do hrudníka. A s výdychom stiahni brúško, pretlač pánvu smerom k stropu. A ešte raz hlboký nádych. A s výdychom stiahni brúško, pretlač pánvu smerom k stropu. A pod celou cestou von z pozície. A čo nás ešte čaká? A to je len, že ľavá noha smerom dopredu a na stranu. Pravý náď dozadu, hlboký nádych a ukončíme to celé, pretože ukončíme to v pozícii holuba. Asi krásne lahnite na zem.
A to je celé. Odpočí, vyčiluj, užívaj si kľúču, zopakujte túto pozíciu stretchu, zopakujte si jednotlivé pozície a prejdite si to tak, jak potrebujete. Ďakujem a vidíme sa na budúce, pa pa!